Bežne počujem, že už ani tie baterky nie sú to, čo kedysi bývali. Vydržali 8 aj 10 rokov. Dnes, po 3-4 rokoch, pozeráme, treba kúpiť novú baterku. Prečo je to tak a ako tým baterkám trošku pomôcť, o tom vám poviem v dnešnom videu. V prípade, že váš akumulátor zlyhal pomerne skoro, to znamená po 2-3 rokoch, nie je to úplne normálne a tých príčin môže byť hneď niekoľko. Prvou základnou vecou, ak už teda prišlo k zlyhaniu akumulátora a budete ho musieť vymeniť, je skontrolujte prosím dobíjanie. Táto častá chyba je úplne podceňovaná a v prípade, že ľudia menia systematicky akumulátor každé 2-3 roky a myslia si, že je to normálne, vôbec to tak nemusí byť. Občas býva samotnou príčinou alternátor vozidla. Mal by po naštartovaní dávať dostatok prúdu, ktorý by stíhal dobíjať aj batériu, aj elektrospotrebiče, ktoré v aute máme. K tomu, aby sme zistili, či naša dobíjacia sústava v aute funguje správne, budeme potrebovať jednoduchú vec a tým je multimeter. Poďme na to. Auto nám beží. Momentálne si môžeme odmerať, či nám alternátor dáva dostatočný prúd. Čo je to dostatočný prúd? Minimálne 14 V a viac. Ten prúd môže kolísať v závislosti od toho, koľko spotrebičov máme zapnutých, ale nikdy by sme nemali mať nabíjacie napätie pri naštartovanom vozidle 13,5 V, je to málo. Takže 14 a viac, poďme na to. Nastavíme si multimeter na jednosmerný prúd a priložíme svorky na svorky akumulátora. Na displeji sa nám objaví údaj o napätí, v tomto prípade je to okolo 14,8 V, čo je úplne v poriadku, keďže auto sme pred chvíľkou naštartovali a tá batéria potrebuje čo najviac prúdu na to, aby sa bola schopná dobiť. V tomto prípade nám dobíjacia sústava vozidla funguje správne. Poďme na ďalšie kroky. Ak máte tu možnosť, vždy pred zimou nabite svoj akumulátor doplna. Toto je pomerne kľúčové a ak sa vám toto podarí urobiť každý rok, verte, že vaša batéria môže slúžiť 2, možno aj 3 krát viac, než je to za bežných okolností. Ďalšou vecou, ako môžeme baterke pomôcť, sú jednotlivé úkony v aute. Ak jazdíte krátke trasy, najväčšou záťažou pre váš akumulátor sú práve štarty. S týmto úzko súvisí hlavne štart-stop systém. Štart-stop systém vypnite, pretože pri krátkych trasách, ak to auto štartuje 10, 12, 20 krát čisto z akumulátora, je to vyslovene zaťažujúce. Nezabudnite, že do toho si obvykle posádka pustí všetky komfortné prvky, obzvlášť ak je chladno. Čo to znamená? Výhrev sedadiel, výhrev zadného okna, výhrev zrkadiel, klimatizácia, ventilácia, rádio. To všetko sú energeticky mimoriadne náročné komponenty v aute, ktoré ťahajú prúd. Áno, ja viem, poviete, veď prúd vyrába alternátor. Súhlasím, lenže časť prúdu, ktorý alternátor vyrobí, ide do batérie na dobíjanie a časť prúdu ide do spotrebičov. To znamená, čím viacej spotrebičov zapnete na krátkej trase, tým menej prúdu ostáva pre dobíjanie batérie cez alternátor. V tomto prípade krátke trasy spolu s tými spotrebičmi dokážu životnosť akumulátora výrazne skrátiť. A dám vám ešte zo pár tipov. Ak už auto naštartujete a používate ho na krátku trasu a v nej máte ešte niekoľko malých zástavok, ako napríklad vykladanie detí pred školou. S autom zastavíte, pojete deti vystupovať, áno, ešte nejaká pusinka, ešte nejakých pár tipov, ako sa správať, zhasnete motor na 30 sekúnd. Následne ho potrebujete opäť naštartovať. Nerobte to, nechajte ten motor bežať, decka vystúpia a trvá to pol minútky, ušetríte jeden štart. Ďalšia vec, ak už niekde zastavíte a vypnete motor, vypnite prosím aj svetla, vypnite aj výhrev sedačiek, vypnite spotrebiče, ktoré bežať nemusia, pretože v momente, keď vypnete ten motor a necháte spotrebiče bežať, autu neostáva nič iné, len ťahať prúd z akumulátora. Opäť sa dostávate do situácie, kedy ten akumulátor prichádza o svoju energiu a následne potom prichádza ešte ďalší štart, ktorý tú energiu opäť minie. Takýmto spôsobom si ten akumulátor naozaj behom 2-3 rokov
výrazne vyšťavíte. Úplne iná situácia nastáva, ak jazdíte dlhé trasy. Tam problém nie je, naštartujete auto, idete 50, 100, 200 km, tam sa ten alternátor o tú batériu dostatočne postará a všetky komfortné spotrebiče môžete kľudne nechať bežať naplno. Ak sa vám aj dnešné video páčilo, zdieľajte, lajkujte, napíšte koment, nezabudnite na odber a my sa opäť vidíme na našom YouTube kanáli Darex.